Môžeme. Dobrý deň. Takže vítam vás na dnešnom briefingu. Dovolte mi na úvodne ospravedlniť pani kolegyňu Dubačovú, ktorá sa mala zúčastniť, ale musela ísť zo zdravotných dôvodov urgentne ráno k lekárovi a hoci je na ceste do Bratislavy, tak to nestihala a nechceli sme už prekladať tlačovku. Takže vás pozdravuje. A samozrejme, ak by boli aj k nej nejaké otázky, môžeme ich sprostredkovať. Ale teraz už samotnej téme. My sme sa rozhodli zvolať tento briefing a najmä teda predložiť zákon, o ktorom dnes chceme hovoriť, pretože na Slovensku je 144 tisíc ľudí, na ktorých sa zabúda a ktorí sú absolútne ignorovaní, hoci by bez nich tento štát vôbec nefungoval. Sú to ľudia, ktorí opatrujú vašich rodičov, aj našich rodičov, alebo aj iných príbuzných domov sociálnych služieb. Sú to ľudia, bez ktorých by nefungovali naše základné a stredné školy, kuchárky, školníci, ekonómy, bez nich by nevyplatil tento štát ani jednu mzdu. Sú to ľudia, ktorí v knižniciach zabezpečujú starostlivosť o fond alebo reštaurujú vzácne umelecké diela. Všetci to ľudia sú platení podľa tabuliek v zákone o verejnej službe, teda on sa volá komplikovanejšie, ale taká to skrátka postačí. A dlhé roky ich nikto nerieši, na rozdiel od niektorých ďalších skupín. A dokonca je to natoľko zlé, že sa postupne dostali do veľmi ponižujúcej situácie, keď veľká časť týchto ľudí je oficiálne platená pod minimálnou mzdou. Dovolte mi to aj ukázať, aby sme neboli v teórii. Toto je tá základná tabuľka vo verejnej službe. Nejde ani teda odkazovať detaily, ale to, čo vidíte, je, že začína sumou 292 eur. To je oficiálny najnižší plat, pričom minimálna mzda je 435 eur dnes. Samozrejme, hoci štát nás porušuje mnoho zákonov, predsa len si netrúfol platiť niekomu v dnešnej dobe 292 eur. Takže v praxi je to urobené tak, že tí, čo sú pod minimálnou mzdou, dostávajú doplatky, aby sa dostali aspoň na minimálnu mzdu. Takže tá skutočná platová tabuľka vyzerá asi takto. Keď sa pozriete na tú platovú tabuľku, tak to, čo vidíte, je, že veľká časť zamestnancov je dnes v praxi na minimálnej mzde. Odtiaľ to až sem to siaha. Nie len ľudia s nejakým nižším vzdelaním, ale aj pomerne kvalifikovaní zamestnanci, najmä tí s menšou praxou. A zároveň to má viacej nevýhody, o ktorých bude hovoriť aj pani kolegyňa Machačková neskôr pre nich, ale sú teda v nedôstojnej a ponižujúcej pozícii, keď vlastne ešte sa musia doprosovať štátu, respektíve svojmu zamestnávateľu, aby vôbec doplatil do minimálnej mzdy. Druhá vec, ktorá ale je, o ktorej sa hovorí ešte menej, je to, že aj pre tých, ktorí sú nad minimálnou mzdou, tie podmienky sú v podstate v rozpore so zákonom a zároveň sú veľmi nedôstojné. O čom hovorím? Minimálna mzda na Slovensku podľa platného zákonníka práce nie je len jedna, ale je ich 6. Volá sa to minimálne mzdové nároky a obsahuje to zákonník práce. A ten hovorí, že minimálna mzda závisí od obsahu a kvalifikovanosti vašej práce a siaha teda od tej všeobecne známej minimálnej mzdy 435 eur až po jej dvojnásobok, čo je teda dneska 870 eur. Ľudia, ktorí vykonávajú najnáročnejšiu prácu, povedzme, ak to je teda nielen vysokoškolské vzdelanie, ale aj ďalšiu, či už kvalifikáciu alebo prax, by mali mať nárok na dvojnásobok minimálnej mzdy, teda 870 eur. Ako vidíte z tejto tabulky, štát voči sebe tento zákon nevinúcuje. Zákon, ktorý vinúcuje voči súkromnému sektoru, ktorý ho dodržiavať musí, tak voči sebe samému ho nevinúcuje, pretože najvyššia trída v tejto základnej tabulke začína na 633 eurách. To znamená, že ak ste mladý človek, ktorý vykonáva veľmi tú najnáročnejšiu činnosť, ako v tomto štáte možno vykonávať, tak váš plat, ktorý máte garantovaný, je viac ako 240 eur pod tým, čo by vám podľa zákonníka práce mal samotný štát garantovať a je hlboko pod úrovňou či už priemeru alebo akékoľvek dôstojnosti. Tento druhý problém, o ňom sa debatuje menej, ale v podstate znamená v praxi to, že čoraz viac zamestnancov aj s vysokoškolským vzdelaním, aj s praxou, aj s kľúčovými miestami sa ocitá buď na minimálnej mzde, alebo v jej blízkosti. A z armády štátnych verejných zamestnancov sa v podstate stáva armáda pracujúcej chudoby, čo je v dnešnej dobe absolútne nepriateľné. Tento problém vznikol pred mnohými rokmi, keď sa začala zvyšovať minimálna mzda rýchlejšie ako platové tabulky, ale skutočný rozmer katastroficky nadobudol až v posledných 4-5 rokoch, keď sa pomerne rýchlo zvyšila minimálna mzda a tým pádom tento jav sa prehlboval a prehlboval. Takže zatiaľ, čo kedysi sa to týkalo možno 1-2% verejných zamestnancov,
Dnes sa tento problém týka v podstate každého, lebo asi polovica verejných zamestnancov v tejto tabulke je dneska niekde blízko minimálnej mzdy alebo na nej. A druhá polovica, hoci je nad minimálnou mzdou, tak v podstate nedodržiava sa voči tej zákona, za ktoré máme nárok na vyššiu minimálnu mzdu podľa svojej kvalifikácie. Takže dnes je z niečoho, čo bol kedysi okrajový problém, už problém, ktorý sa týka naozaj všetkých z tých 144 tisíc ľudí, o ktorých hovorím, ktorí sú podľa týchto tabuliek platení. Len technicky ide o túto tabuľku, tá sa volá základná, podľa nej je platených asi 90% týchto ľudí a potom je taká, ktorá sa volá osobitná, podľa nej je platených ďalších asi 10% a ona sa od tohto až tak podstatne neliší, ak by mal niekto záujem, môžeme mu samozrejme tiež ukázať, ale nechceli sme to komplikovať. Moja otázka znie, že ak to štát nechce a nevie riešiť situácii, keď je 4 roky po ukončení krízy, keď štát má na všetky politické priority, ktoré si vláda zmyslí, keď ministerstvo financií, a k tomu sa tiež ešte vrátim, každý pol rok zvyšuje odhady daňových príjmov, tak kedy už štát bude mať na to, aby zabezpečil základnú dôstojnosť týchto príjmov? A preto si myslíme, že ten čas je dnes. Netreba čakať 2 roky, 3 roky, netreba to hodiť na ďalšiu vládu, treba to robiť dnes, keď na to reálne sú peniaze. A preto predkladáme tento návrh, o ktorom vás chcem informovať. Ten návrh je technicky komplikovaný, ale ja z neho vyťahnem to podstatné, lebo to je to, čo bude zaujímať, myslím, aj vás, aj občanov. Ten návrh hovorí veľmi jednoduchú vec. On hovorí, že najnižší plat v tejto tabulke by mal začínať minimálnou mzdou, garantovane, nie doplácanie, nie vynucovanie. A najvyšší plat by mal začínať dvojnásobkom minimálnej mzdy, tak ako je to podľa zákona. To znamená, štát by začal dodržiavať vlastný zákonník práce, a tie triedy medzi tým by sa rovnomerne rozdelili. Môžem sa aj v otázkach vrátiť, ak budete chcieť detailom. Poviem len to, čo je asi dôležité, je, že čo by to znamenalo v praxi. My sme urobili odhad na základe údajov z ministerstva financií a podľa tohto nám vyšlo, že priemernému zamestnancovi by sa zvýšila mzda asi o 100 eur mesačne. To znamená, že to je ten dopad pre tých 144 tisíc ľudí. A niekomu samozrejme viac, niekomu menej, ale zvýšila by sa každému. Pokiaľ ide o finančné dopady, my sme to tiež napočítali. Na prvý pohľad tie dopady sú pomerne vysoké, lebo tvoria 232 miliónov eur ročne zvýšených výdavkov. Keď sme to však dali bližšie prepočítať, tak vlastne sa zistilo, že drvivá väčšina týchto výdavkov sa však okamžite vráti štátu. Pretože drvivá väčšina týchto mzdových výdavkov sú odvody zamestnávateľa, ktoré sa zaplatia do sociálnej poisťovne a do zdravotných poisťovní, odvody zamestnanca, ktoré sa tiež zaplatia do týchto poisťovní, daň z príjmu fyzických osôb, ktoré sa zaplatia tiež do štátneho rozpočtu a potom sa dávajú obciam a VUC. A takisto štát ešte zarobí na znížení zdravotnej odvodovej položky, ktorú tým zvýšením platov nebude musieť až takú vyplácať. A ešte zarobí aj na dane z pridanej hodnoty, ktorá sa zvýši vďaka zvýšenej spotrebe. My sme použili tieto štandardné koeficiente, ktoré sa používajú pri odhade iných návrhov v štátnom rozpočte. A vyšlo nám, že ten čistý náklad, teda koľko to bude stáť verejné financie, je 62 miliónov ročne. Pre príklad, aby ste vedeli to dať do kontextu si, v novembri ministerstvo financií aktualizovalo, tak ako každý niekoľko mesiacov aktualizuje daňovú prognózu príjmov tohto štátu, ale v tej jednej aktualizácii zvýšilo odhad príjmov na tento rok o 176 miliónov eur. To znamená, že keď len v novembri minister Kažimír povedal, že bude mať v budúcom roku o 176 miliónov viac, ako si myslel ešte 3 mesiace predtým, tento náklad je tretinový napríklad voči tejto sume. Takže nejde o malú sumu, ale ide o sumu, ktorá je v rámci chybovosti štátneho rozpočtu dnes. To znamená, je to otázka dneska už nie toho, či sa dá, ale len či sa chce. Na záver ešte tohto úvodu a už potom odovzdám slovo kolegyňam. Najväčší dopad by bol ale na samosprávy, nie na štát, pretože štát na tom veľa zarobí, ale štát má len menšinu týchto zamestnancov. Väčšina týchto zamestnancov je v samospráve. Preto my navrhujeme, aj to je v tých nákladoch teda započítané, aby štát kompenzoval aj obciam, aj vyšším územným celkom tieto dopady, tak aby oni na ne nedoplatili. To znamená, že aby štát tie zvýšené príjmy, ktoré z toho bude mať on cez dane odvody, sa o ne podelil. Takže bude to, tých 60 miliónov pôjde na úkor štátneho rozpočtu, nie na úkor rozpočtov obcí a VUC. A zároveň, druhá vec, čo chcem ešte povedať, je, že máme
na web stránke, tu budete mať tlačové stránky mzdy.beblavy.sk kalkulačku, kde si každý človek môže spočítať, koľko by to jemu prinieslo. Je tam podľa teda jeho praxe a jeho platovej triedy, tam dostane konkrétny výsledok, takže ak si to bude, ak bude mať záujem, každý občan, ktorý je teda v tej verejnej službe, ale má tam svoj blízko, si to môže zistiť. Predkladateľom tento návrh predkladá 7 poslancov, my 4, ktorí sme tu, plus kolegyňa Dubečová, kolega Žarnaj a kolega Mihál. Ako som už ospravil kolegyňu Dubačovú, tá tu veľmi chcela byť, aj možno ešte aj príde, ale musela ísť na to urgentné vyšetrenie. A pán Žarnaj a pán Mihál sú služobne mimo, takže sa ospravedlňujú, ale podpísali teda tento návrh, podporujú ho. A pán Mihál ma poprosil, aby som teda informoval o tom, že bol veľmi rád, keď sme ho prizvali k predloženiu tohto návrhu, na ktorom sme my už teda predtým dlhšie pracovali, a že je s ním stotožnený a bude ho obhajovať v Národnej rade tak, ako keby bol na ňom od začiatku zúčastnený, ale on sa teda k nemu pripojil až začiatkom týždňa, keď sme ho už mali finálny. Takže to bola ešte taká prosba od neho. A týmto mi dovolte ukončiť úvod a ešte poprosiť kolegyňa, aby doplnili niektoré ďalšie veci, ktoré sú dôležité pre pochopenie. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcela zareagovať práve z pohľadu samospráv, keďže som aj primátorkou. Keďže som aj primátorkou mesta, ako tieto problémy riešia samosprávy. Veľakrát si ľudia často spájajú samosprávu len s úradníkmi, ale to nie je zďaleka len o úradníkoch. My zamestnávame kuchárky, školníkov a opatrovateľky. Napríklad v prípade nášho mesta zamestnávame 75 predovšetkým žien opatrovateľiek, ktoré sa starajú o chorých, o ťažko zdravotne postihnutých obyvateľov, ktorí potrebujú túto pomoc. Bohužiaľ, situácia je taká, že ich naozaj tabuľkové platy nedosahujú minimálnu mzdu. Teraz si zoberte, že aká je to veľmi náročná a ťažká práca, ktorú oni vykonávajú a za aké peniaze. Tu vidím také tri momenty, ktoré podľa mňa sú veľmi zlé a určite túto situáciu treba riešiť. Že často práve tieto opatrovateľky prichádzajú z úradov práce, kde prejdú rekvalifikačnými kurzami, ktorým zaplatí štát do zverejných financií. Prídu teda na mesto. Tá situácia je taká, že vydržia pomerne krátko, je tam veľká fluktuácia, pretože tá mzda, ktorú zarobia, je skutočne teda veľmi nízka a potom často vlastne odchádzajú do zahraničia. Tá fluktuácia neprospieva jednak tým klientom, kde naozaj ten vzťah, ktorý vzniká medzi klientom a tým človekom, ktorý teda ho opatruje, je veľmi citlivý a nie je to dobré aj z pohľadu tých ľudí, o ktorých sa starajú. A ja tu vidím ešte aj taký jeden veľmi zásadný moment, že treba si povedať, že naše, sú to, keďže som povedala, predovšetkým ženy, odchádzajú do zahraničia a zostávajú doma deti a rodiny. Takže naozaj toto treba riešiť, aby sme stabilizovali a spravodlivo odmenili týchto ľudí, ktorí sa dnes starajú o našich rodičov, starých rodičov. A treba sa zamyslieť nad tým, keďže vieme, aká je demografická krivka, že ak to takto ďalej pôjde, kto sa bude starať o nás. Pretože túto prácu pri tejto mzde zrejme nebude chcieť na Slovensku robiť nikto. My ako samosprávy túto situáciu riešime tak, keďže ten tabuľkový plat je nižší, ako je minimálna mzda, že to kompenzujeme z osobného príplatku. To znamená, že my dorovnáme do tej minimálnej mzdy, ale toto nie je správny postup, alebo nemalo by to takto byť, pretože ten osobný príplatok by mal slúžiť na úplne iný účel, ako na dorovnávanie minimálnej mzdy. Ďalej treba podotknúť aj to, že pokiaľ sú nejaké valorizácie, tak vlastne keď tá valorizácia príde, tak ten človek ho ani nepocíti, lebo aj ten zamestnávateľ, ktorým je teda buď samospráva alebo štátna správa, môže zase z toho príplatku buď zobrať alebo pridať. Proste to necítia tí ľudia aj tie valorizácie, ktoré prichádzajú. Preto sme prišli s týmto návrhom spolu s kolegami a samozrejme teda zohľadnili sme aj to, že aby tento finančný dopad nebol len na samosprávy, lebo bohužiaľ častokrát všetky vlastne práve aj tie valorizácie štát necháva na samosprávy. Samospráva to musí platiť, hej? A preto sme veľmi citlivo aj riešili túto otázku, aby ten dopad nebol, pretože samosprávy už veľa rokov volajú po audite kompetencií, ktorý teda je veľmi potrebný, pretože máme pocit, že štát si ponecháva veľké množstvo finančných prostriedkov a samosprávy by boli oveľa lepším hospodárom a vedeli by ich lepšie využiť. Takže aj toto je jedna z otázok, nad ktorou by sa štát teda mal zamyslieť a nie len prenášať nové kompetencie, napríklad ako jedna z tých posledných boli práve tieto opatrovateľky, ale dať aj dostatok finančných zdrojov na to, aby sme vlastne tieto povinnosti voči ľuďom splnili. Ja len veľmi v krátkosti doplním kolegov. Ja sa zaoberám už dlhú dobu vzdelávaním a problematikou otázok školstva. Vieme veľmi dobre, že aj v tých školách sú tieto problémy. Veľmi sa
často a veľa hovorí o tom, ako treba zvýšiť platy učiteľov. Popri tom zaznievajú aj také hlasy, že no a čo tí nepedagogickí zamestnanci, to sú naozaj tí školníci, kuchárky, ale aj ekonomky. A je veľmi dôležité, aby sa aj v tejto oblasti už tie platy dorovnali, upratali a aby naozaj zodpovedali tej práci, ktorú títo ľudia vykonávajú. Ja len veľmi v krátkosti približím jeden príklad, možno mladá ekonomka na základnej škole, ktorá sa stará o platy všetkých a všetku túto agendu, tak dnes zarobí v hrubom okolo 511 eur. Po tomto prijatí návrhu by sa jej plat zvýšil na približne 640 eur, takže tých ľudí naozaj by im to riešilo situáciu a určite by to ocenili, keby sa takýmto spôsobom tie platy pohli. No ja na záver by som už len asi naozaj zdôraznila ešte raz dôležitosť tohto kroku, o ktorom hovorili všetci moji kolegovia, pretože na mňa sa takisto obracia množstvo práve týchto kuchárok zo škôl, o ktorých sme už dnes viackrát hovorili, ktoré majú naozaj problém dosiahnuť minimálnu mzdu. Zároveň z rovnakých dôvodov, ktoré opísal aj kolega Beblavý, je veľký problém napríklad nájsť kvalitného človeka na odbornú pozíciu vo verejnej správe. Je to naozaj minimálne nedôstojné voči ich práci a zároveň štát vyslovene kašle na svojich zamestnancov v situácii, keď na Slovensku v súkromnom sektore dochádza k postupnému rastu miest. Takže ja považujem tento krok nového prepočítavania miest za absolútne kľúčový a prvým krokom k tomu, aby títo zamestnanci dosiahli mzdu, z ktorej sa dá vyžiť a bez nej alebo bez toho naozaj nemôžeme očakávať, že budú plniť služby pre občanov kvalitne, ako by sme si všetci priali. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak sú otázky k tomu? Dobrý deň, vy ste v úvode povedali, že teda už aj v súčasnosti tých približne 144 tisíc zamestnancov má nárok už teraz na vyššiu mzdu. Teda nemalo by sa to možno aj riešiť nejakým spätným doplácaním, že oni už na to už teraz majú nárok, nedostávajú to? Viete, štát urobil sám pre seba dieru, kde on v tom zákonníku práce hovorí, že tieto minimálne mzdové nároky sa nemusia dodržiavať, ak je uzatvorená kolektívna zmluva, ktorá hovorí niečo iné. A v podstate zástupcovia štátu v podstate dovidiajú odborárov každého k tomu, aby takú kolektívnu zmluvu podpísali tým, že zvýšia aspoň o niečo. Takže odbory pod tlakom ako keby legalizujú tento stav. Keby ho odmietli podpísať, tak by nastal konflikt medzi tými zákonmi a potom by naozaj takéto niečo mohlo byť. Takže právne si nemyslím, že by sa dneska niekto mohol spätne domáhať. My sa priznáme, keď dostávame, ako už povedali kolegyne, množstvo tých listov a podnetov. Títo zamestnanci neveria ani netúžia potom spätne vymáhať do štátu tisíce. Hlavne by chceli, aby sa dosiahlo tie minimálne dôstojné úrovne. A to by som ja chcel zdôrazniť, že toto nie je žiadny populistický návrh vycucnutý z prstu, ktorý zabezpečí, že budú ľudia platení podľa západu. Toto je absolútne minimum. A preto sme aj na neho išli, aby sme zobrali ostatným politikom výhovorku, že jasné, zase chcú, ako sa ukázať, tak navrhujú veci, na ktoré tento štát zjavne nemá. Však kto by nechcel dávať 1000 eurové, 2000 eurové platy, keby sme na to mali. My sme náschvál išli aj s rizikom, že môže nám to niekto aj otepať o hlavu, povedať, že no dobre, pôjdem z 511 na 640, stále to nie je plat, z ktorého si teraz niekto môže vyskakovať. Ale vieme od tých ľudí, že pre nich by to znamenalo obrovskú zmenu v ich životoch. A je to reálna zmena, ktorú by sme vedeli dneska presadiť. To znamená samozrejme, že dosiahnutie skutočne dôstojných miest na úrovni Českej republiky a dnes aj západu je dlhodobejšia vec, ale toto je dneska niečo, čo môže štát robiť dnes. A hlavne, ako je povedala kolegyňa Petríková, súkromný sektor to postupne rieši. Vo verejnom sektore rôzne skupiny, ktoré buď sú silnejšie ako policajti, vojaci, alebo spoločnosť uznala, že sa bez nich nevie zaobísť, ako sú lekári, učitelia, tie sa trochu posunuli, hoci tie platy s výnimkou lekárov sú tiež nedôstojné. Ale títo chudáci, týchto 144 tisíc ľudí zostáva vzadu, lebo presne niekto dáva na nich nálepku, že sú to úradníci. Pričom úradníkmi je medzi nimi minimálny počet. Drvia väčšina sú presne, čo sme povedali, knihovnička, reštaurátor, upratovačka, kuchárka, opatrovateľka, sociálny pracovník, kurátor. A pre týchto ľudí si naozaj myslím, že spĺňa takéto minimálne nároky nie je nič prehnané. Nehovoriac o tom, a to som zabudol povedať, to chcem zdôrazniť, je, že toto sú platy, ale ešte sú dôchodky. Pri tomto platovom systéme, aký je dneska, títo ľudia s vysokoškolským vzdelaním budú blízko minimálnemu dôchodku, ak sa na tom nič nezmení. To znamená, že žena
povedzme, ktorá vyštudovala vysokú školu a celý život sa starala vo verejnom sektore o nás všetkých, bude v 62 situácií, kde bude mať rovnaký dôchodok ako niekto, kto celý život nepracoval alebo pracoval len málo, pretože sa odvádzajú odvody z tejto mzdy. Takže treba myslieť aj na to, že zabezpečiť aspoň základný minimálny štandard a zabezpečiť aspoň základnú dôstojnú starobu týmto ľuďom, lebo naozaj nie je dôvod sa v dnešnej ekonomickej situácii k ním takto chovať. Preto aj ja som, viete, ja som tento návrh mal v hlave už zo pár rokov, ale som si uvedomoval, že by bol argument, že nie sú na neho ešte peniaze. Ale naozaj dnes ten argument už definitívne padol. Rozprávali ste sa možno s koaličnými poslancami? Budete potrebovať podporu? Jasné, dobrá otázka. My sme, v prvom rade sme oslovili odborové zväzy, ktorých sa to týka. Dokonca na jednom sme to už boli aj prezentovať, s ostatnými sme dohodnutí na stretnutiach, lebo myslím si, že v tomto prípade, poviem úprimne, títo sociálni partneri vedia vyvinúť účinnejší tlak na koalíciu ako my. Viete, že myslím, že Smer bude viac načúvať odborom ako opozičným poslancom. Takže to je naša primárna politická stratégia, je rokovať s odbormi. A môžete, my sme dneska rokovali s pánom Salerom a s predsedníctvom odborov zväzu pracovníkov v sociálnej a zdravotníckej sfére. Sme ešte dohodnutí aj so školstvom, aj so Slovesom, to je odborový zväz vo verejnej správe. Takže ich názor, dúfam, bude zaznieť na úrade vlády. Im totiž úrad vlády sľubuje, hoci nie takéto riešenie, ale ako len čiastkové a do konca volebného obdobia. A oni jednak nechcú čiastkové riešenie, chcú naozaj systémové, aké my predstavujeme. A viete, nechcú čakať do konca volebného obdobia, jednak pretože 3 roky sú pre týchto ľudí veľmi veľa času, ale najmä preto, že veľmi často potom vlády na konci volebného obdobia povedia, že sorry, už sa nestihlo a nechajú to zase na vládu ďalšiu. Ja som sa aj uchádzal o stretnutie u pána ministra Kažimíra, ale nejak mu zatiaľ nevyšiel čas, ale som ho informoval, aspoň som mu ten návrh poslal. Takže, lebo to vám povie každý vo vláde, že hoci tento zákon má formálne v správe pán minister Richter, ale reálne je to opozícii ministra financií. Ak minister financií tie peniaze dá, tak myslím, že každý minister vlády bude šťastný, že bude môcť takýto zákon alebo nejakú aj inú verziu prejaviť. Ešte mám otázku mimo tejto témy k Mečiarovým amnestiám. Čo hovoríte na vyjadrenie Mareka Maďariča, ktorý teda povedal, že by podporil ich zrušenie? Neviem, či kolegyne potom chcú povedať. My to vítame, lebo my sme za to vždy hlasovali. Hlasujeme a hlasovať budeme. Mečiarové amnestie sú naozaj taký prvotný hriech slovenskej demokracie. Bez toho riešenia, aspoň symbolického, sa veľa vecí nedá pohnúť. A preto ja si nemyslím, že ide o nejakú starú kauzu, ktorá už dneska nikoho nezaujíma. Hovorím, je to niečo, tak ako, a nie je úplne ani náhoda, že po 20 rokoch je konečne šanca to spraviť, lebo tak ako vieme, že napríklad aj hriechy nacizmu sa v Nemecku často začali skutočne riešiť, až keď dorastla nová generácia v 60. rokoch a začala sa pýtať svojich rodičov, že ako to bolo, tak verím, že aj dneska je konečne tá šanca to vyriešiť. Strana Smer, my ju často kritizujeme, že je populistická, že sa riadi len prieskumami verejnej mienky. A v tomto prípade to môže byť na osoch veci. Že keď strana Smer uvidela prieskum verejnej mienky, kde väčšina ich vlastných voličov ich tomu vyzýva, tak možno to zmení ich názor. A ak to tak bude, ja to len privítam. Ak tých 90 hlasov sa v Národnej rade nájde, bolo by to veľké víťazstvo naozaj snahy zmeniť túto krajinu k lepšiemu. A keďže my sa nedržíme hesla, že čím horšie, tým lepšie, tak my naozaj dúfame, že sa to podarí tentokrát už presadiť. Dobrý deň, Jana Kresanko-Dybáková, televízia JOJ. Pán Beblavý, ja si to chcem len ujasniť pre istotu. Z tých 144 tisíc ľudí má každý menej ako zákonom daných 435 minimálnu mzdu? Len niektorí z nich majú doplácané vlastne tie osobné príplatky a podobne? Áno. Z hľadiska toho, pardon, vrátim túto tabuľku. Áno, v rámci tejto tabuľky je každý verejný zamestnanec pod úrovňou, kde by mal byť podľa zákonníka práce. To znamená, pre začiatočné úrovne je to tých 435 a postupne to rastie, až tu by to malo byť tých 870. Kde tá skupina nie je pod tým, sú najstaršie skupiny zamestnancov niektoré, tuto napríklad ku koncu. To znamená, že nemáme tie dáta, podľa nejakých dát by som odal, že je to možno 10%, ktoré sú aj tarifne nad tým, kvôli veku. Že teda toľko majú z titulu veku, tie platové stupne, že oni sú na tou úrovňou. Ale to je pomerne obmedzená časť. Celý zvyšok je z hľadiska tarifných platov, áno, my to voláme, že pod vodou, teda pod úrovňou, na ktorú mali mať nárok. A
Samozrejme, zamestnávateľia to môžu riešiť. Oni môžu vyplatiť cez osobné príplatky, ako pani Machačka vysvetla, oni môžu vyplatiť aj viac. To znamená, že konkrétny zamestnanec môže mať aj viac, ale o tom nie sú dáta, že koľko majú ktorí ľudia. Ministerstvo financií jediné dáta, ktoré má, my sme ich teda vypýtali si, aj sme s nimi pracovali, sú dáta, že koľko ľudí je v ktorej z týchto skupín. To znamená, podľa toho sa dalo odhadnúť aj, aké sú dopady finančné a iné. Takže tým pádom je možné, že individuálne napríklad aj tá kuchárka môže mať viac ako minimálnu mzdu, ale nie je to nárokovateľné a kedykoľvek je to môžu zobrať. A to je aj ten rozdiel medzi osobnými príplatkami a tarifnou mzdou, že tarifná mzda je to, na čo máte právo, čo máte v zmluve. Rozumiem, ale vyslovene pod 435 eur je koľko? Pod 435 eur je teda, ja to najprv ukážem a potom vám poviem, je to teda táto skupina, tak toto postupne ide. Viete, toto sú odbornosť a toto je vek. To znamená, že mladí ľudia až po triedu 8 zo 14 a starší ľudia po tú triedu 3. To znamená, viete, to sú ľudia s najvyššou praxou. Ja keď som robil odhad na základe tých dát ministerstva financií, tak odhad bol, že po to 435 eurovom mzdou je dneska asi 40-50% zamestnancov v tejto tabulke. Teda to je asi koľko? To je jedno z tých 144, pardon, z tých 144 tisíc, takže 50% je 72 a 40% je teda, to radšej spočítajte mi. Okolo 80 tisíc, hej? Teda. Nie, menej, 60-70 tisíc. 60 tisíc. Dobre, druhá moja otázka znie. To znamená, že ak by sa tie tabulkové platy dvihli, to znamená, že ten školník v Sačurove by napríklad mohol mať rovnakú mzdu ako školník v Bratislave, kým teraz majú osobné príplatky rozdielne, je to tak? Aj to, ale hlavne by sa stalo to, že aj, viete, že reštaurátor aj v Michalovciach, alebo v Košiciach, alebo v, ja neviem, Banskej Bystrici by mal garantované, že bude mať, povedzme, na úrovni toho, čo má mať podľa zákonníka práce, keby robil v súkromnom sektore. To znamená, to, čo tu bude garantovať, že ak dneska zákonník práce predpisuje súkromnému zamestnávateľovi, ako musí podľa kvalifikácie ľuďom minimálne platiť, tak to bude platiť aj pre verejných zamestnancov všade na Slovensku. A ešte mi nedá neopýtať sa vzhľadom na teda toto celé vaše združenie, ktoré predkladá túto záležitosť, že či sa teda vytvára nový poslanecký klub pod vašim vedením, alebo či sa nejako idete stranicky, spolustranicky angažovať, alebo je to len ad hoc spolupráca. Ďakujem pekne. Ďakujem. My s týmito, my sme siedmi kolegovia, čo predkladajú tento zákon aj so mnou. My sa chceme predovšetkým venovať takejto konkrétnej práci a to je to, čo nás spojilo aj v tomto prípade. Ako som spomenul, my sme pracovali s kolegyňami na tomto zákone už dlhšie, niekoľko mesiacov ňom diskutujeme, prepočítavame, uvažujeme a pani Dubačovou sme tiež už komunikovali dlhšie, keďže ona sa zase pohybuje v kultúre a ona pozná naozaj tú situáciu, kde špičkoví zamestnanci povedzme, v týchto zariadeniach sú platení často na úrovni minimálnej mzdy alebo tesne nad ňou. Takže ona sa k tomu pripovedá, takisto pán Žarnaj, keď sme sa s ním o tom diskutovali, tak zase on zo školstva presne pozná tú situáciu. Takže to už mali dohodnutých zo pár týždňov. A v pondelok ja som komunikoval s pánom Mihálom, sme nejaké iné veci diskutovali, som hovoril, že to ideme podávať. A jemu sa to páčilo a ja som mu povedal, že ak to podporí, tak vzhľadom na to, že on má veľkú odbornosť v tejto oblasti dania odvodov, aj tejto techniky, proste to by som povedal, jeho excelovské schopnosti sú minimálne na rovni Richarda Sulika, ak nie vyššie, tak som sa ho spýtal, že či by mal záujem alebo ochotu nás podporiť a on povedal, keď si to prečítal, že áno, len povedal, že nechcel by si privlastňovať kredit za niečo, čo on nenapísal, takže preto ma požiadal, aby som to ako keby tu aj oficiálne uviedol, že on sa len pripojil, lebo by som povedal, že on je taký veľmi slušný človek, tak nechcel pôsobiť, že si privlastňuje niečo, čo nie je jeho osobným dielom. Ale vracajúc sa k tej vašej otázke politickej, my chceme spolu spolupracovať, to sme si povedali, chceme spolupracovať nielen na tomto zákone, ale aj na iných zákonoch. Ale to, čo je pre nás podstatné, sú tie výsledky. Ja sa priznám, ako teraz to myslím dobrom, že ja niecelkom rozumiem tej fascinácii nad klubom, lebo za tých 6 rokov v Národnej rade som zistil, že keď máte klub, tak dobre, máte miestnosť, máte tajomníka, predplatné novín a prístup na poslanecké grémium, ale akože to sú veci, ktoré sú príjemné pre poslancov, ale vôbec nejak podstatné pre ľudí alebo pre to, čo môžu dosiahnuť. Takže my toto nejak neriešime. My riešime to, že áno, ideme spolu robiť na konkrétnych veciach. Máme ambíciu takéto zákony a takéto návrhy predkladať nielen na túto schôdzu, ale aj na ďalšie. Ak nie sú ďalšie otázky, tak veľmi pekne ďakujem za pozornosť.